Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes, snaď prvýkrát v novom roku sme v tejto zostave, nie? Akurát som sa povedal, že to, že počujete môj hlas, je znamenie toho, že sa nebudeme rozprávať o aktuálnych správach, o šume, ktorý dnes tu je, zajtra tu nemusí byť, ale budeme sa baviť o nejakých fundamentálnejších, akademickejších, dôležitejších veciach, ktoré hýbu kývadlom dejín. Máme paper. Vlacho tu už kýva paperami, ktoré sme si obidva prečítali a vzniklo to tak trochu náhodou, že ty si vlastne poslal mail, že si cez víkend čítal nejaké štúdie o populizme a z okolností ja som cez víkend čítal štúdie o tom, ako ľudia sú náchylní na populizmus a prečo mu veria a prečo veria rôznym teóriám, ktoré idú proti trhu. Ale myslím, že nebudeme tu robiť nejaké prerozprávanie týchto paperov, skúsime takú syntézu toho, čo sme sa dočítali. A prečo? No, dôvod je asi jasný. S populizmom sme tu pomerne dlho, ale v posledných týždňoch a mesiacoch to dostalo také tie také poctivé grády. A teda minimálne ja som sa začal tak ako zamýšľať, že ako vlastne čeliť takému, alebo ako fungovať v takom prostredí, a ako think tank, a ako analytik, keď ako tie tvoje racionálne nástroje, kde vysvetľuje, že minimálna mzda ti posunie krivku, zmení dopyt, tak ako, no, chýba tam niečo. A práve tie papers trošku o tom. Ale to nie je niečo nové, že to nie sme prví ekonomia, ktorí majú tento problém. Známy Frédéric Bastiat, Francúz z 19. storočia, riešil tento problém, ako ľuďom vysvetliť, že keď niekto rozbije okno a to vytvorí nejaký dopyt, tak spoločnosť mohla byť bohatšia, keby to okno nebolo rozbité. A ďalšie jeho eseje. Áno, ale Bastiat napríklad žil práve v tom období, keď vlastne klasický liberalizmus bol mainstream. Hej? No, to je, polovica 19. storočia. To je otázka, to sa poviem tak hovorí, ale ja neviem. Akože vtedy sa začali príjmať liberálne politiky. Zrušili sa všetky tie clá na poľnohospodárske potraviny a začal sa medzinárodný obchod, ale že... Ako zase je pravda, že žil vo Francúzsku, kde v rovnakom období vlastne bolo to chvíľu po revolúcii francúzskej a veľkých dielach utopistov, kde si kreslili v podstate proto-komunistické diela. No ale poďme to nejak... Toto je úplne jak rozhovor s Putinom, že začali sme aktuálnu tepu, sme začali na začiatku 19. storočia, kde žil Frédéric Bastiat a Rurik Veľký. Takže ty si povedal, že teda máme tu tento problém s populistami a ja by som to možno začal tým, že vôbec pochopiť, prečo ľudia prepadajú populistom a prečo tak intuitívne neveria veciam, ktoré je... Ešte krok správne. Čo je to ten populizmus? Akože o čom sa bavíme, hej? No. Že... Tak teraz to začne ako nejaká akademická prezentácia. Aké máš definície? No povedz. No nie úplne, lebo jeden ako z tých prvkov v populizme je, že vlastne pracuje sa s tým, že pravda nie je daná z vrchu, ale pravdu si ako keby vytváram. Hej? Preto proste zrazu tu máme rôzne fake news a tie fake news hovoria, že tie druhé news sú fake news. A že my vlastne ako keby navzájom všetci si ukazujú, že ty si fašista, ako slova strácajú význam, čiže aj ten populista tak trošku ako stráca význam v tej diskusii, keď všetci si ukazujú, a ty si ten populista, tak trošku si to ako možno nejakým spôsobom zadefinujeme, že za prvé rozlišujem populistu ako vysloveného autokrata. Hej, autokrat ako otvorene baží pomoci a otvorene ničí ocelovou pesťou všetky inštitúcie demokracie a akože takého toho liberálneho otvoreného sveta, kdežto populista funguje v rámci týchto inštitúcií, voľby, oddelené súdy, parlament, len pomaličky ich eroduje a prekrúca rôznymi nástrojmi a tieto nástroje sú retorické a respektíve využívajú presne to, čo ty si začal, ako keby tú psychológiu človeka, že nie sme racionálne v bytosti v tom zmysle, že automaticky vždy robíme nejaké hlboké analýzy, kalkulácie, ale máme v sebe to, čo budeš hovoriť ty o tom, nejaké tento davové myslenie a podobné veci. A populisti práve pracujú s týmto. A potom výsledkom je, že takéto delenie na oni a my, že my obyčajní ľudia, zástupcovia ľudu, zástupcovia pracujúcich a tak ďalej, zástupcovia národa versus oni,
tí druhí, hrozba zvonku alebo znútra. A ja som jeden z vás, ja som proste taký ako vy, človek s krčmi. Akorát som trošku šikovnejší z nejakých dôvodov a preto som váš vodca, ale spolu ako to dosiahneme, že my zvíťazíme. Dobre, tak to si zadefinoval populizmus. A teraz ja sa skúsim pozrieť na tú... To vlastne populizmus je o nejakej ponuke. To sú nejakí podnikatelia, ktorí prichádzajú s rôznymi nápadmi, ako využiť ten dopyt od spodu na to, aby oni získali nejakú moc. A ja sa teda v tých paperoch som sa zameriaval alebo čítal o tom, ako vlastne funguje ten dopyt a kde sa vlastne ten dopyt tvorí. Hej, tak to neby som to... Dopyt po politikách? Dopyt po iracionálnych politikách. A to je plne dôležité pochopiť, ak chceš bojovať proti tomu populizmu. Lebo ty musíš vedieť, že prečo tí ľudia keby dopytujú populizmus. No a v zásade sú nejaké tri prístupy alebo tri teórie. Jedna hovorí, že tí ľudia sú neinformovaní, hej, že nemajú dostatočné vedomosti, takže musíme prísť my dvaja a dať im nejakú prednášku, aby sa naučili, ako funguje trh, čo je to cena, prečo zisk je dobrý. Toto asi nie je úplne správna hypotéza, správna teória. Potom je druhá, ktorá hovorí o tom, že ľudia veria týmto veciam, lebo im to vyhovuje. Že to je akoby v ich vlastnom záujme. Ja neviem, že niekto, kto pracuje v automobilovom priemysle, tak on verí tomu, že musíme bojovať proti Číňanom, ktorí vyrábajú auta, lebo to mi zabezpečí prácu. Táto hypotéza tiež nie je úplne pravdivá, lebo neexistuje taká silná korelácia medzi tými názormi ľudí a tým, čo im to má priniesť. Inými slovami, aj ľudia, ktorí iba kupujú auta, nie sú niekde pri výrobe aut, tak sú za to, aby sa zaviedli nejaké clá a bojujú proti medzinárodnému obchodu. Takže ani táto hypotéza neplatí. No a tretia hypotéza je taká, že máme presne nejaké psychologické skreslenia, nejaké biasy, niečo v našej mysli, čo keby ovplyvňuje to, ako informácie získavame, ako ich spracujeme a čo si následne myslíme. Že sme nejak vychýlení smerom, povedal by som, že doľava, sme vychýlení smerom skepticky myslieť o tom, ako funguje trh, lebo to je niečo, čo nám nie je prirodzené. No ty si mal kedysi taký komentár, že prirodzení marxisti, alebo tak nejak sa to volalo. Tuto ten môj autor, ten môj paper, k tomu pristupuje trošičku inak. On vlastne, to čo si ti hovoril, on hovorí o tom, že sa pracuje s logos, etos a pathos. Hej? Akože s nejakým logickým myslením, že keď niečo, tak niečo. Ale je tam aj ten etos a pathos a to je ako keby nejaké morálne a etické štandardy, ktoré tí populisti ponúkajú a nejaká možnosť byť súčasťou nejakej skupiny a naplňať sa v nej a cítiť proste spolupatričnosť, čo opäť argumentuje tento autor, že klasický liberalizmus s tým mal dlhodobo problém vlastne ponúknuť ľuďom takú tú potrebu začlenenia sa do nejakej komunity, s tým, že vlastne sa tam často hovorí o tom subjektívnom individualizme a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je jedna vec. A on rozlišuje teda ľavicových a pravicových populistov, keď ako veľmi ťažko je to pracovať s týmito termínmi. A čo je zaujímavé, že obidvaja sú skeptickí voči tomu trhu a voči jeho fungovaniu a chcú nejakým iným spôsobom zasahovať do týchto mechanizmov. Že to je akoby spája. Že je to nejaký spoločný nepriateľ, ktorý vychádza z tej našej nejakej zdedenej psychológie lovcov a zberačov, ktorá, ako som pohovoril, Ja by som povedal, že to nie je len o tom trhu, lebo ten trh je len reflekciou veci, ako je decentralizácia a proste nejaká voľnejšia tvorba pravidiel alebo zodpovednosť za veci, ktoré nemusí byť ako len v tom ekonomickom slova zmysle, ale napríklad, že neposudzujem ťa z hľadiska náboženstva alebo nejakých morálnych rozhodnutí, pokiaľ to nejakým spôsobom nevplyvňuje mňa. Že proste je tu veľa rôznych názorov a spôsobov života a spôsobov toho, že čo si myslím, že je dobré v živote. To už je také akoby filozofické nazeranie na ten problém, že teda, že aké práva by mali mať ľudia a podobne, ale tak my sme ekonomovia, preto ja to furt akoby sťahujem k tomu trhu. A to je vlastne niečo, s čím sa neustále stretáme. Hej? Že ako obyčajným ľuďom vysvetliť to, že keď niekto na trhu dosahuje zisk, tak to nie je na úkor niekoho iného, ale že vlastne ten zisk má nejakú funkciu v ekonomike. Hej, ja neviem, že signalizuje, že niekde je zisková príležitosť, to znamená, že tam majú prúdiť zdroje a zároveň to motivuje toho človeka, aby tam išiel, aby to išiel robiť, aby začal poskytovať tú službu, ktorá je momentálne zisková. Že ako toto vysvetliť ľuďom, že
ten podozrivý motív, lebo to je akože podozrivý motív, že niekto sleduje svoj vlastný záujem, že akoby chce zbohatnúť, že je sebecký, vedie kvôli nejakým pravidlám spoločnosti k tomu, že sa zvyšuje verejný blahobyt. A toto napríklad v tých paperoch rozoberajú, že čo je to príčina. A oni napríklad tvrdia, že to je príčina toho, že keď sme zvyšili teda v tých malých skupinách lovcov a zberačov, tak naozaj to platilo, že človek, ktorý bol sebec a myslel na seba, tak ubližoval tomu kolektívu. Lebo my sme žili akoby ako nejaká jedna jednotka, ktorá niečo produkovala, zároveň nás spotrebovala. A tam naozaj človek, ktorý nemyslel na druhých, tak bol problém pre ten kolektív. A tam dávalo zmysel robiť takú tú heuristiku alebo skratku, že tvoj úmysel, dobrý, to znamená altruistický, prinesie blahobyt pre celé spoločenstvo. Ale ak bol tvoj úmysel sebecký, tak to robilo problémy. Hej, ty si bol čierny pasažier, ktorý sa nechcel podeliť. Ale teraz v tejto našej modernej spoločnosti tu to neplatí. Hej, že tu ten človek, ktorý keby myslí na seba, chce zbohatnúť, tak vďaka tomu, ja neviem, že spotrebitelia môžu povedať, nie, ďakujem, neprosím si túto službu a existuje nejaká konkurencia na trhu, tak tento sebecký záujem je pretransformovaný do toho, že zlepšuje spoločenské blaho. Hej, že ten trh akoby využíva tú energiu toho človeka, chcem sa mať lepšie, na to, aby pomáhal verejnosti. No a teraz je otázka, že ako toto ľuďom vysvetliť, keď oni majú naozaj v hlavách akoby také motorčeky, ktoré takto prerozprávajú alebo nejak zmenia nazeranie na ten svet tým štýlom, že keď niekto má zlý úmysel, alebo teda sebecký úmysel, tak automaticky to implikuje problém pre kolektívu. Dobre, ale ako mňa tam ešte trápi jedna vec v tejto teórii, že nie je to trošku spojené s kresťanstvom, respektíve s katolicizmom? Že keď sa pozrieš na proste Židov, keď sa pozrieš na moslimov, ale akože v podstate aj na ako azijské náboženstva, tak tam väčšinou nie je taký hlboký problém s ziskom, s podnikaním, s obchodovaním, ako má práve kresťanstvo a hlavne teda konkrétne ako tá katolická vetva, pretože u protestantov zase Max Weber a toto vieme, že je nejaká väčšia tolerancia k tomu, že niekto vlastne zarába. Hej. A či to je do takej miery akože genetické alebo evolučne dané, alebo je to aj do veľkej miery imprint náboženstva? No a to je akoby zaujímavá téma, ktorú sa otvoril, lebo ja som tu hovoril o nejakých našich biologických predispozíciách a ako nadstavba nad tým sa buduje nejaká kultúra. Hej, nejaké akoby naše presvedčenia, hodnoty a to, čomu veríme. A ja vidím, že naprieč celým svetom napríklad existuje v literatúre a v umení také presvedčenie, že ten zloduch je ten, kto je sebec a chce si polepšiť na úkor všetkých ostatných. A vždycky je tam nejaký hrdina, nejaký superhrdina, ktorý je ten altruista, ktorý všetkým pomáha a bez ohľadu na to, že čoho to stojí a on chce pomôcť k tomu kolektívu. Takže podľa mňa aj v tej kultúre sú takéto príbehy, ktoré sa tradujú úplne od pradávna, ktoré budujú alebo stávajú na tejto našej biológii, ktorá vznikla pri tých hodcovách zberačov. No a potom samozrejme, potom sú nejaké ďalšie kultúrne vplyvy, ktoré si ty popísal, ktoré to možno, že aspoň trochu negujú a možno, že vďaka tomu tu máme ten kapitalizmus, že sa presadili aj takéto myšlienky, takéto filozofie, ale pri tom katolicizme a kresťanskej viere by som bol opatrný, tam akože existujú úplne autori, ktorí hovoria o tom, že práve kresťanstvo a s jeho takými rôznymi pravidlami, ktoré prinieslo predovšetkým v tom, ako je definovaná rodina a ako ľudia, ako vznikla nejaká nukleárna rodina otca, mama a deti, že to akoby rozbilo ten kmeňovú psychológiu ľudí a kmeňový spôsob života a že vytvorilo tú jednotku ako rodinu a vďaka tomu sa rozšíril trh a vďaka tomu máme tú spoločnosť, ako máme dnes. Ale hovorím, že to už je taká veľmi hlboko filozofická debata. Ale áno, poviem, akože to je základ, že vznikne nejaká kultúrna stavba, ktorá bojuje proti tým našim vrodeným predispozíciám byť skeptický voči fungovaniu trhu a cenám a zisku a nejak proti nemu bojuje. A to je poviem, aká by tiež úloha nás ekonomov podporovať tieto kultúrne memy, ktoré bojujú proti našim prirodzeným tendenciám, proti marxizmu v zásade. Že to je, neomarxizmu. Že ako keby marxizmus je také do určitej miery intuitívna filozofia, ktorá stáva na tých našich vrodených pra impulzoch, že teda
každému podľa jeho potrieb a každý podľa svojich možností. A to naozaj funguje akoby v nejakej rodine. Hej, na úrovni rodiny, a ja som marxista, marxista-leninista, na úrovni nejakej, neviem, nejakého susedstva, tak tam som možno nejaký sociálny demokrat, hej, že si pomôžem so susedom. Ale keď prídem do obchodu, alebo prídem k nejakému poskytovateľovi služieb, tak tam som tvrdý kapitalista a neočakávam lásku, ale očakávam, že bude sledovať ten svoj vlastný záujem. No ty si mal jeden taký komentár, ktorý to vysvetloval, ak si dobre pamätám, aj tým, že v tej malej komunite ty tým v úvodzovkách altruizmu si vlastne buduješ ako keby nejaký osobnostný kapitál, ktorý vieš potom spotrebovať. Čiže ono, aj to, že si marxista v rámci kmeňa, že všetci si navzájom pomáhate, tak nie je vôbec nezištné, ale naopak ten človek si tým vlastne buduje ako keby kredit do budúcnosti, kedy mu to zase niekto na oplátku vráti. Hej. Čiže sú to také úverové vzťahy, až by som povedal. Áno, áno. Ktoré sa ale nedajú preniesť už do štátu alebo do nejakého veľkého celku. To už je taká filozofická otázka, že či vôbec existuje niečo ako čistý altruizmus, alebo všetko to je iba také zamaskované, recipročné správanie, že teraz ja ťa poškrabiem na chrbte a očakávam, že ty poškrabeš mňa a vyhrabeš odtiaľ nejaké blchy, ako to majú teda opice a naši predkovia. Ale to sme sa dostali k úplne divokým... Ale čo mne nevadí, lebo však Adam Smith bol filozof, hej? To je len také umelé oddelenie, že dneska ekonom má len excelové tabulky, ale pravý politický ekonom proste musí filozofovať. Hej. A čo tam oni popisujú, ešte taký ďalší príklad toho, že prečo ľudia nerozumejú trhu alebo sú skeptickí voči nemu, je, že človek má väčšinou skúsenosť s trhom veľmi individuálnu a separovanú a takú atomizovanú. Že ja prídem do obchodu a idem si kúpiť chleba. A teraz ten chleba môže byť v akcii, že kúpim ho trochu lacnejšie, alebo môže stať trochu viacej, lebo ja neviem, nie je dostatok múky. A v tomto prípade je ten trh taká hra trochu s nulovým súčtom. Že keď je tam tá akcia, tak ja trochu viacej zarobím a ten poskytovateľ trochu menej zarobí a ja som akoby zarobil na úkor neho. A tuto akoby taká tá psychológia toho, že trh je hra s nulovým súčtom, tak trochu platí. Ale my ekonomovia sa na to pozeráme tak viacej s odstupom zhora. A keď chápeme, že teda, že cena tu nie je iba o tom, že pri nejakom jednom nákupe a predaji, ale cena vzniká z interakcie miliónov ľudí a je tam zahrnutá akoby vedomosť a podmienky toho všetkoho, čo sa deje vo svete, tak to je úplne iné chápanie a vnímanie ceny. A preto akoby je to trochu prirodzené, že tí ľudia sa na to pozerajú tak zjednodušene a chápu trh ako hru s novým súčtom. Ale kdežto my ekonomovia, my chápeme, že teda cena robí aj to, že signalizuje nejaké nevyužité alebo zle využívané zdroje a že motivuje ľudia, aby tam išli a robili niečo. Že toto je taký ďalší problém, hej? Že ako tým ľuďom tak otvoriť oči a pozrieť sa na to, že tu je teraz nejaká cena, to nie je iba nejaká svojvola toho podnikateľa, ale že je to nejaký široký proces za tým, ktorý my nevidíme očami, lebo my nedokážeme vidieť ponuku a dopyt. Hej? To je proste nejaký konštrukt abstraktný a ty nevidíš... Ja by som to zhrnul, že ľudia majú problém uveriť v spontánny poriadok. Hej, že bez toho, aby niekde bol niekto, kto na to dohliadne centrálne, že sa môže niečo samo usporiadať, tak s týmto majú zásadný problém. A to je potom jeden z prejavov, je to, čo si ty hovoril. Ako ale vidíš, že v niektorých oblastiach to ľudia dokázali pochopiť, napríklad evolúcia. Tam, keby sa pozeráme tak trochu cez prsty na ľudí, ktorí neveria evolúcii a ktorí si myslia, že za evolúciou stojí nejaký kreacionizmus a nejaký dokonalý dizajner, ktorý nadizajnoval zvieratá a nás ľudí. To je proste bizarný názor. Ale my vieme, že evolúcia funguje nejak spontánne a nikto to neplánuje a je to nejaký emergentný proces. Ale pri tom trhu to tak ľudia nedokážu nejak pobrať. No, akože podľa mňa stále hovoríš len o skupine ľudí, ktorí veria v evolúciu, že tých kreacionistov je pomerne dosť, myslím. Ale áno, akože sú tam, že ľudia, ktorí sú schopní prisahať na evolúciu, tak neveria na trhovú evolúciu. Mm. Neveria na to, že bez nejakého kreatora by mohol vzniknúť nejaký trh a fungovať a nejaké služby by mohli byť produkované bez toho, aby niekto rozkázal zákonom, že tieto služby musia byť produkované. No dobre, ale bavíme sa vlastne, že sme sa zamotali v tom populizme, ale zaujímavejšie je teda zamyslieť sa nad tým, že ako sa dá čeliť takýmto nakodovanému náhľadu na fungovanie sveta, ktoré vlastne potom využívajú populistickí politici na to, aby sa dostali, aby získali moc pre seba. No a tu samozrejme nie je nejaká jednoduchá odpoveď, ktorú by sme rozhodli
desiatky rokov riešenia tejto otázky. V princípe, čo napríklad v tejto knižočke je zhrnuté v poslednej tretine, že práve klasickí liberáli alebo liberáli v tom slova zmysle tí, ktorí veria tomu spontánnemu poriadku a decentralizácii a trhu, musia nielen vysvetľovať to racionálne, že keď zvýším ceny alebo keď znížim toto, zastanovím minimálnu mzdu, tak sa udeje toto, ale musíme produkovať aj práve ten etos a ten pátos v zmysle, že musí to ľuďom ukazovať, ako takýto liberálny svet, voľnotrhový svet, má, aké má pre nich prínosy, aká je ich pozícia v tomto svete. Ja, možno taký príklad je, hej, že keď máš robotníka, ktorý pracuje vo fabrike a začneš mu tu rozprávať niečo o zákonníku práce a minimálnej mzde, tak akože samozrejme ho to postaviť do defenzívy a on sa cíti akože takým, chcem povedať, že vyvrhelom, ale ako keby nie je súčasťou toho veľkého sveta tých fabrík a podnikateľov, ktorí zarábajú na ňom. A že ty v podstate mu musíš ukázať ten narratív, že v tom svete fungujúceho trhu a pravidiel a decentralizácie, to je svet, ktorý mu najviac otvára možnosti na to, aby rástol. Hej? Aby bol dneska za pásom, zajtra bude tomu pásu šéfovať a pozajtra už si otvorí niečo vlastné. Hej? Alebo sa stane manažérom. Že jedna z ciest je ukazovať, že v tom otvorenom svete máš najväčšie šance na to rásť a hýbať sa dopredu a zároveň tam môžeš voľne vytvárať a oni sa naozaj vytvárajú komunity, ktoré ti vlastne ako keby poskytnú alebo naplnia ti tú tvoju potrebu patriť do niečoho a môže to byť komunita kľudne náboženská alebo podnikateľská alebo nejaká záujmová alebo nejaká neziskovka, v ktorej sa angažuješ v rámci susedstva, mesta, niečoho. Že ty v podstate máš tam aj širokú škálu toho, že nemusíš patriť, že som teraz súčasťou národa, som súčasťou nejakého náboženstva a všetci ostatní sú proti mne, ale vieš si tam ako keby vytvárať tieto svoje vlastné svety, a do ktorých pokiaľ sa ti nezasahuje niekto zvonku, tak najlepšie v nich môžeš fungovať práve v takomto liberálnom otvorenom svete. S tým, či si začal, to mi tak trochu pripomenulo, to Mises, ďalší taký ekonóm, písal o tom, že ľudia by mali nasledovať svoje správne pochopené záujmy. Hej, že správne pochopené záujmy, pod tým on si predstavoval, že ľudia budú veriť v liberalizmus a v trh, lebo to je to, čo akéby im umožní, ako si ty popísal, dostať sa aj z tej fabriky a neskôr, možno, že oni a ich deti budú mať väčší blahobyt. Ale tu som aj trochu skeptický, lebo to je znova také, ako keby zameranie sa na rácio toho človeka. Že on keby pochopí, že aj tieto neintuitívne politiky povedú niekde v dlhšom horizonte k tomu, že on sa bude mať lepšie. A to je niečo, čo keby skúšame a nemyslím si, že to nie, že vždy to funguje. Že potom je druhá cesta, že zamerať sa na to, že možno, že im predať ten príbeh tak, že ten trh a tá filozofia je dobrá sama o sebe. Že keby morálne ju zoberú za svoje, že toto je akoby správny spôsob života. Ja neviem, že štát má iba minimálnu funkciu a agresívu voči sebe. Akože kohokoľvek sa spýta, že či by chcel slobodu alebo nechcel slobodu, tak podľa mňa ako povie áno, že chcel. Povie viac menej áno, hej. Takže ty to musíš predať, akože toto je ten slobodný svet. Slobodný svet slobodného človeka. No. A tak tomu to, takýmto spôsobom to ukazovať, čo nie je úplne rácio, ako je to aj emócia. To už je niečo úplne iné. A to sa trochu podobá na náboženstvo. Že ty musíš akože ich presvedčiť, aby tomu uverili, lebo akože na to rácio sa spoliehať nemôžeš. Tam bojuje proti tej opici, ten mozog a nevyhrá vždycky mozog, vyhrá častokrát opica. Takže ty mu musíš akože ho presvedčiť, že trh je nejaké samé dobro o sebe a musí o tomu uveriť. Toto je podľa mňa jedna z vecí, vďaka ktoré vyrasla Amerika, že oni tam ako od začiatku, tá americká revolúcia spôsobila, že od začiatku to ako bolo na piedestáli, že tam boli proste tí kolonisti, ktorí viac menej neboli spätí nejakou feudálnou hierarchiou, ani nejakou veľkou biznisovou, ani neviem čo. Viac menej to boli plus minus slobodní ľudia, ktorí si ako vzopreli nejakej takej nadvláde. A to tam vlastne ostalo aj cez ten divoký západ a podobne, že vždy ako ten Američan sa cítil proste, že
ja mám otvorené možnosti a svet je predo mňa otvorený a ako slobodný človek môžem doniesť. Ako už tam to tiež dostáva výrazné trhliny. Ale práve toto možno bol jeden z takých tých momentov, keď to malo obrovský emocionálny epíl. Hej? No, že oni tomu akoby uverili, že to je proste objektívna pravda. Ja neviem, ako začína tá ich ústava, že považujeme za nespochybniteľnú pravdu, že každý má právo na to, aby sledoval svoje vlastné blaho a snažil sa čím najlepšie uspieť v živote. Že oni to akoby uverili tej filozofii, že existujú nejaké prirodzené práva, hej, že proste od Boha dané, myslím, že sa tam píše aj takto, priamo takto, a že ono to nemusí byť objektívne pravda, že proste neexistujú žiadne prirodzené práva a nejaký Boh, ktorý nám ich tu posiela k nám na zem, ale že dôležité, aby tomu ľudia uverili. Že niekedy je dobré, a niekedy dobre, no. Pre blahobyt ľudí je niekedy dobré, aj keď uveria niečomu, čo možno, že nie je pravda, iba to, a to im pomôže, keby rozšíriť v spoločnosti také pravidlá, ktoré potom naozaj povedú k rastu blahobytu. No, myslím, že sme sa dofilozofovali až do tejto. Dofilozofovali jak na riadne filozofické party. Každopádne, no tento diel ja mám taký pocit, že on bol vlastne slúžil tak hlavne nám. Hej. Ale divákov máme všelijakých divných, takže možno si to niektorí pozrú a vypočujú a možno nejakým spôsobom zareagujú. Lebo je to taká vnútorná otázka na nás, že ako vlastne pôsobiť v takomto svete, kde už ako to rácio sa úplne začína vypínať. Hej? Že to, ako možno už som starý, ja sa sťažujem, ak taký dedo, možno to tak nie je, možno tak vždy bolo. Ale hej, ako ten pocit už je, že proste už tu sú všetci dementi a že vlastne ty už nesi schopný na grafe ukázať, že však pozri sa na to, pozri sa na tie čísla, pozri sa na ten deficit. Aj tak to nefunguje, hej? Takže a poďme aj problém, že aj tieto naše myšlienky, ktoré my šírime, už nie sú také cool. Hej, že keď tam boli mladší, tak tí mladí ľudia, keby ten trh a Hayek a všetci čítali Adama Smitha, bolo potom páde komunizmu a tieto knižky sa prekladali, tak to bolo nejaká taká výzva, čím sme ukazovali tým z tej staršej generácie, že pozrite sa, aké zblbosti ste verili a my vieme, aká je to pravda. Ale dnes tí mladí ľudia niektorí zase už ale zase iné, máš tu kryptoanarchistov a celú tú ako bitcoinový svet, ktorý je do veľkej toto, miery spojený. Takže sa ťažko sa to meria. No. Aj nie každý Erik Kaliňák. Takže už blahý, keď ten už asi má dosť starý, myslím. Asi tak to uzavrieme. Nie sme schopní dôjsť k nejakému koncu. Ale napíšte nám, čo má byť koniec. Nie všetko má svoje konce. Napíšte nám koniec. Je to cliffhanger, nechávame na konci, aby sme vedeli natočiť aj ďalšiu sériu, až kým bude nejaká sledovanosť. A hej. Dovtedy sa s vami lúčime. Zase majte na budúce. Sa.